Čaute všetci, tu je Braňo Čuri a dnes vás prevediem týmto 6-izbovým rodinným domom v Krásnej. Tak poďte, vítajte. Hneď by som vyzdvihol, že sa nachádza v slepej ulici, takže čo sa týka bezpečnosti pre vaše deti alebo kľudu a súkromia je absolútne vhodný. Hneď na začiatku máme veľkú parkovaciu plochu, na ktorú sa dostanete cez túto automatickú bránu. Tu sa vojde jedno auto, druhé, takže úplne v pohode pre rodinu. Poďte ďalej. Hneď pri vstupe máme veľký botník, šatník, kde si dáte topánky, kabáty. Dom je rozdelený na nočnú časť, kde sú izby, kúpeľne, spálne, ale my sa presunieme rovno do obývačky. Ja vám trochu porozprávam o tomto dome. Obývačka je naozaj veľká a je predelená krbom, ktorý rozdeľuje na jedálenskú časť, obývaciu časť a kuchyňu. Kuchyňa je moderná, má všetky stavané spotrebiče, rúru, mikrovlnku, kávovar. Je tu aj praktická spajza. Sa pozrieť, kde je taká veľká americká chladnička a množstvo priestoru na potraviny. Poďte ďalej. Tu je jedálenská časť, kde sa nájde veľká rodina. Aktuálne títo majitelia majú 3 deti, takže sú dokopy 5. Naozaj sa tu komfortne najedia. Presunieme sa vonku. Ahojčica, ahoj. Sa ma bojí, ale to nevadí. Toto je úžasný pozemok. Celý pozemok má dokopy 936 metrov štvorcových. Takisto je tu stôl na posedenie, kde v lete, na jar, keď je teplo, tak si to môže vychutnávať celá rodina. Čo je najväčšou výhodou v tomto dome, je tento bazén. Samozrejme teraz je ešte zazimovaný, keďže nie je teplo. Je tu aj záhradný domček napojený na vodu a odpad, takže tu viete skladovať veci. Poďte ďalej, tento pozemok ešte neskončil. Je predelený týmito tujami. A tu sa nachádza druhá časť pozemku, čo je takto oddelená, aby keď sa napríklad tu hrajú deti, či už futbal, alebo sú na prelieskách, tak aby to bolo oddelené od časti, kde sa možno je, alebo chcete stráviť tak kľudnejšie chvíle. Je tu aj trampolína. Čo je veľkou výhodou, je táto bránička, kde sa dostanete dozadu a môžete tu sem vyhodiť pokosenú trávu. Trochu je tu aj výhľad na Košice, ale keď sú tieto stromy zarastené, tak je to naozaj veľmi pekné zelené. Tento dom je vhodný naozaj pre väčšiu rodinu alebo pre niekoho, kto chce veľa miesta. Ako som povedal, dom je 6-izbový, pozemok má 936 metrov štvorcových a poskytuje naozaj komfort a priestor. Takže ak také niečo hľadáte a Krásna je oblasť, v ktorej by ste chceli bývať, tak sa teším na obliadku. Ozvite sa mi.